Dnes mám 40. Pamätám si, ako som pred 3 rokmi stál pri okne, vonku svietilo slnko. A ja som vôbec nemal chuť výsť von. Vlastne som nemal ani energiu vstať od telky. Mal som toho už plné zuby. Každé ráno som vstával rozbitý. Jedno oko som mal zatvorené ešte vo výťahu. V práci som sedel a bojoval so sebou samým, aby som nezaspal. Každý deň bol doslova boj so sebou samým. A po obede telka, čipsy, čokoláda. Potom spať a na druhý deň znova to isté. Týždeň za týždňom. Mal som nadváhu, mal som problémy so žalúdkom. Bol som 5-krát v zime chorý. Ale to hlavné, bol som nasratý. Na seba, na to, že viem, čo mám robiť, ale nerobím to. A moja rodina to cítila, aj keď som si myslel, že nie. V ten deň pri okne som si povedal dosť. Už stačilo. Niekde som vtedy počul alebo čítal vetu niečo ako či tak, aby ste ty, aj ľudia, na ktorých ti záleží, raz mohli byť na teba hrdí. A ja som vedel, že v tej chvíli to tak nie je. Nezmenil som všetko naraz. Začal som jednou vecou. Vynechal som raňajky. Zaradil som prerušovaný pôst. Potom studená sprcha. Potom ranné svetlo. Postupne pohyb, vitamíny, minerály. Kvalitný spánok. Kúsok po kúsku. Dnes sa zobudzam vysmiatý. Teším sa na deň, ktorý ma čaká. To som si predtým nevedel ani predstaviť. Mám energiu po práci ísť do fitka, mám energiu na rodinu, mám energiu na veci, ktoré ma naplňajú. Nie som iný chlap, som ten istý, len konečne fungujúci. A toto chcem, aby si pochopil. Keď nemáš energiu na nič, keď hľadáš zmysel, ale nemáš silu ho hľadať, nezačínaj motiváciou, nezačínaj veľkými plánmi. Začni telom. Energia príde prvá, všetko ostatné príde za ňou. Napíš mi do komentára, ako vyzerá tvoje ráno, ako sa cítiš, keď sa zobudíš. A zostaň so mnou, lebo tu ti ukážem, čomu vďačím za to, že ako 40-tník sa cítim lepšie, ako keď som mal 30.